more, čo chce odo mňa. Ešte som chcela samotná ten čajík. A ja si už viem sapkať. Čaute ľudia. Počkajme, kým sa nás tu trošku nazbiera. Ja sa zase idem tuto pripojiť, aby som videla komentáre. Naše techniky pripojíme. Však, Daška? Áno, presne tak. Kde som? Ten pocit, tak vyhľadávaš samu seba. A vidíš, že takto tu niekde sa svietím. A mne to ide, tak toto stíšime. A budeme vidieť. No. Aký ste mali víkend? My vás dneska takto zdravíme. Taká kvetinka. Dnes trošku s nejakým pozdením. Hej, to ide s opozdením, vieš, ako to live. Hlavne, že komentáre uvidíme. O to mi vlastne ide, lebo ja tam, pozri sa, ty máš okuliare, No, nevidím. Ani ja. Hľadáme dobrého oftalmologa. Sponzora. To niekto prísť do budúcna. Také laserové operácie očí. Áno. Sponzoring. Uber, asi sa Lexum. Jaj, Bože. Ešte máme čas, ešte 5 minútik, ani to nie. A kým sa všetci popripájate, aj zajtrajšok bude. Počuj, jak sa bude dobre, keď sa nemám problém. Keď ti objednám jedlo. Ozaj mám tu moje drobce, lebo proste sú so mnou. To je život. Čaute, však. Haló. Poďte pozdraviť aspoň ľudí. To kde je? Nejdeš pozdraviť a ty sa pôjdeš pozdraviť? Teba každý už pozná, že? Takže tak. No. Ja môžem takto začať úvod. Môžem začať úvod. Toto je proste čaro live vysielania. Preto to chcem. Však. Presne tak. Žiadne pózy, žiadne strihy, nič. No. Počkaj, že to máme nejako, prišla mi tu správa od manželov, že to máme. Kľudne. Čo takto, máme? že to máme. Máme si to nejako inak otočiť. Počuj, nech si otočí notebook, tak to neviem. Odkazujem môjmu manželovi takto, že nech si otočí on celý notebook. Tak na hodinku. Áno. Nech urobí stojku. Hej. Na hlave. Ja neviem, tak ja tu natáčam z telefónu. Takže asi ma dostane live od neho. Asi áno. Jaj, Bože. Kamera. Živá. Takto stále. Čo sa, Nick? Chceš ísť ku mne na chvíľu ešte, kým začneme? No poď. Ty si taký môj cicik. No ako? Pozdrav ľudí. Aspoň. No. Povedz, zajtra sa teším do školy, však. Už viem aj slabiky, spoluhlásky, či? Vieš? Tak mi povedz. No dobre, no choď. Dovidenia. Pekný večer. No čo, ideme na to? Môžeme. Však si to pozrú. Jasné. Takže, vítam ťa u mňa. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ja vám musím predstaviť tu na Dášku. A ja vám poviem taký príbeh s Dáškou, že ja som si ju našla na Instagrame. Začala mi istú dobu proste vyskakovať. Nebola som u nej na procedúre, to aby ste si nemysleli, že Nie je toto platená reklama. nič, ani spolupráce, ani nič. Áno. Takže fakt, že nejako sme sa začali, ako to povedať? Spojili sme sa a som neskutočne rada, že Daška oslovila ona mňa. Áno. Akože, normálne ja som vtedy ti revala do telefónu. Áno, potvrdzujem. To som ja, klasika. Urevaná veta. Čo, Samko?
Vždycky, však ja pozriem za všetko. Ja si myslím, že dneska tu tak máme hovorcu pozadí. Takže takto to vzniklo, naše spojenie. Áno. A keď sme sa teraz stretli? Kedy to bolo? Kedy to bolo? Minulý týždeň útorok sme sa Áno, stretli. minulý týždeň útorok. Alebo tento útorok. Čo bolo? Minulý týždeň. Minulý už. Nie, tento týždeň. Tento týždeň Áno, útorok. áno. Tento týždeň útorok sme sa stretli a sme si proste sadli. Takže budeme mať o čom kecať. Máte otočenú kameru. A ako to ja mám urobiť, ľudia? Počkajte. Počkajte. A keď to dám takto, je to OK? Napíšte mi. Počkala by som sa aj ja tam udhala. To nám to, vieš. No tak toto potom asi. Takže tak toto máme lepšie? Hovorte. To tam ide trošku. Tam to ide o dosť pomalšie. Nevadí, aspoň komentáre budem čítať. No, dúfam, že je to už OK. No, on tu teraz stáva. Teraz uvidíme. Áno, Teraz, je to aha, OK. super. Dobre, výborne. Ďakujeme. Takže odkiaľ môžem nech si notebook dá. Áno, môj manžel sa môže vrátiť naspäť do Pôvodného stavu. Do sedacej polohy. No dobre, chcem vám predstaviť teda Dášku už konečne po 30 minútach. Áno. A chcem vám povedať, že robí službu, ktorá je VIP, by som povedala, ktorú proste ľudia nevyhľadávajú až tak často a preto si ju ohromne potom vážia. Vlastne my robíme obidve také služby, že čo nepotrebujú ľudia, že každý deň, tak by som to definovala. Asi hej. Takže už nechávam pre teba. Čo? Ja dneska tu mám hovorcu, to si nevšimajte, hej. Daška, môžeš nám sa predstaviť? Takže príjemný, dobrý podvečer vám prajem všetkým. Obzvlášť by som chcela pozdraviť všetky žienky, pretože ináč úplne by sme vôbec neboli dohodnuté s tým, že ideme na Deň žien robiť, takže všetko dobré vám prajem, ženy. A ja sa pripájam. Naozaj. Majte ešte takýto krásny podvečer, by som povedala. Verím, že celý deň ste mali taký krásny, že ste dostali možno nejaké kvietky. Osvietilo nás. Osvietilo svetožiara, prišla medzi nás. Takže volám sa Dáška Gajdošechová, ako už Anet povedala, alebo teda aj v úputovke bolo, venujem sa tvárovým masážam a takisto aj ošetreniu s HIFU prístrojom, ale primárne teda poskytujem tieto tvárové masáže. Povieme si za chvíľočku o nich aj niečo viac, aby som teda konkretizovala, že čo tým myslím a aké masáže to konkrétne sú. No a to je koniec všetko. Ďakujem takého následovania. Dovidenia. Nie. Hej, vám ženy, ďakujeme. ďakujem. Jaj, Bože, sa smejem. No, čo som to... Niečo sme si kurňa povedali. Tam máš čajík, vychladnečí. Ale viete čo, toto je to čaro, že? No na čo sa tu ideme hrať? Som matka 2 detí a sú pri mne, no. To som chcela povedať, že povedz nám niečo o sebe. Ako malá Dáška si o niečom snívala? Napadlo ťa niekedy, že budeš robiť toto? Nie, toto ma absolútne nenapadlo, že by som išla takéto niečo robiť. A ja vlastne ani neviem, o čom som snívala, keď som bola malá. Fakt neviem, teraz si ma opäť... To je presne tá otázka, ktorú si mi povedala, že či mi máš položiť nejakú otázku, ktorou ma zaskočíš, tak áno, to bola ona, lebo naozaj neviem. No, ja som maminou 2 chlapcov a teda predtým, ako som začala robiť toto, tak som sa venovala práci v gastre, mala som na starosti penzión, tam som pracovala ako vedúca a potom som išla na matersku. Na materskej som bola
7 rokov s tým, že už počas tej materskej som sa rozhodovala, že čo teda ďalej, že či idem pokračovať v tom, čo som robila, alebo teda pôjdem do niečo iného a som si povedala, že asi teraz je ten správny čas, že možno vyskúšať niečo iné, alebo sa nájsť v niečom inom. A tak som začala tak rozmýšľať, čo by to bolo. Spravila som si teda postupne kozmetický kurz a popri tom kurze som tak už rozmýšľala, lebo ja som sa kozmetike ako takej nechcela venovať. Nič by ma to nebavilo, ale neviem, nejak ma to neťahalo. Nebolo to to, čo by som chcela robiť. Takže v podstate som rozmýšľala, že čo teda ďalej. No a začala som tak akože rozmýšľať a pozerala som ma po internete a tak. No a v podstate som bola v jednej škole masterskej, tam som si robila nejaké kurzy a postupne som sa dovzdelávala ešte. A teda povedala som si, že tomuto sa budem venovať. Že ten svoj salón primárne zameriam práve na tieto tvárové masáže. S tým, že áno, dostávam otázky, či robím aj kozmetiku klasickú. Nie, ja sa nevenujem klasickej kozmetike, naozaj. To som sa chcela spýtať, že či... Takže čisto iba masáže. Čisto tvárové masáže, alebo potom, ak by niekto nechcel túto tvárovú masáž, tak potom je toto ošetrenie. O tom sa opýtam, ale to potom. Jasné. Chcem sa opýtať, že keď si začínala s týmto tvárovým masážom, si robila nejaký taký prierez, že či to tu niekto robí? Vieš čo, v podstate... Skočím ti do rečí, lebo ja keď som začínala, ja som si pozerala, kto čo robí, čo sa oplatí, aby som proste vedela, že nejdem do niečoho, čo mi nebude vynášať. Vieš čo, takto, no ja som si, akože priznám sa, že nejaký extra prieskum som si nerobila. Vedela som, že možno niekto niekde to ponúka v rámci svojich kozmetických služieb, že ponúkne aj niečo také, že tie tvárové masáže, oni sa ponúkajú v kozmetických salónoch. Sa ponúkajú, ale teda, že by to bolo vyloženie špecializácia na toto, tak to myslím, že nie. A neviem, ja som to zobrala nejak tak asi, že z hurta. Idem, neriešim. Lebo som si povedala, že toto je to, čo chcem robiť a čomu sa chcem venovať. A teda o čom sa chcem s tými ženami porozprávať, chcem im to vysvetliť, ako to funguje, tá pleť, tá tvár, tie svaly. A teda, no dneska som tu, mám salón otvorený, bude to 8 mesiacov, čo je otvorený. No, fungujeme a ideme. Tak to má byť. Ideme, robíme osvetu a vzdelávam sa stále aj ja. No a v podstate dovzdelávam aj žienky, alebo teda rozprávam sa s nimi o tom, že čo je, ako je. Lebo pravdu povediac je, podľa mňa, je super, že chodia na tie kozmetiky a používajú krémiky, bla bla bla. Ale to tak bolo možno, že ručná práca. Taká, vieš, že ten základ, proste fakt tú pokožku nejako... Krém je jedna vec. Krém, samozrejme, tá skincare rutina je super. Je nespočetné množstvo krémov, neviem čo, každému musí sadnúť niečo. To nebudeme si tu hovoriť. Jasné, že nie je dobré kombinovať 5. cez 9. A to isté platí aj v tomto, čo robím ja. Že naozaj tým, že ja robím všetky tieto masáže sú akože prírodzené techniky omladzovania tváre, tak jednoducho, teraz som stratila nič. Lebo sme sa pozreli na komentáre. Všetky masáže, ktoré robím ja, sú ako v podstate, teda respektíve jednu masáž, ktorú robím, je to zdravotná masáž a teda je to masáž, ktorou redukujem vrásky, ktorou vyživujem svaly na tvári, odvádzam tie rôzne fibrozné tkanivá, ktoré v tej koži máme. A teda, keď tie ženy mi na toto prídu a chodia pravidelne, tak jednoducho na tej tváričke je to vidieť a postupne sa dokážu redukovať tie vrásky, ale vždy každá žienka, ktorá bola na tejto masáži, tak prvý moment, čo bol,
tak bol, že tá tvár tak ožila. Mhm. Že proste si Jasné. videla na tej žene, že tá tvár je normálne Taká, že spokojná. žiarivá, taká Áno, že je úplne žiarivá. Priznám sa, že naozaj ja nemám neskutočne veľa fotiek pred po. Je to z jedného jednoduchého dôvodu, že tie ženy nie všetky sa chcú zverejniť, čo je úplne pochopiteľné. Nikdy nezverejňujem ženy, ktoré mi to zakážu a nechcú, to určite nie, takže tie, ktoré mi to dovolia, tak tie zverejním. A za to im všetkým ďakujem, lebo to je neskutočná... Vy sa ani neviete predstaviť, ako je to pre nás neskutočná pomoc. No jasné. Lebo to je naša práca a my ju radi ukážeme, hej? Výsledok pred a po, je to neskutočné. Takže A tiež je rozdiel pred a po robiť pri takejto masáži a potom je rozdiel robiť pred po napríklad pri HIFU ošetrení. Hej, že to je niečo iné, tam sa viem zamerať inak na tú tvár, lenže tu, ja keď spravím fotku, tak ja tam pozerám celú tú tvár, aby to bolo vidieť, tam nejaké tie zmeny. Takže... Ideme dať otázku, že áno. čo ste robili predtým? Predtým, ako som už hovorila, ja som pracovala v službách, robila som vedúcu v penzióne, mala som na starosti, prevádzkarku som robila, no a potom som išla na matersku. A po materskej som už si rozmýšľala o áno. tomto krásnom biznise. No, tak. Ženskom čistom. Vôbec som nevedela teda, že to bude takto, ale že sa dostanem sem, to som naozaj nevedela. Ja som myslela, že teda spravím si možno nejaký kozmetický kurz a potom už, neviem, že to možno nechám tak a možno sa naspäť vrátim do penziónu, ale teda som tu. Máme tu ďalšiu otázku. Ja vás budem takto priebežne, že? Lebo zase nechcem, aby nič unikla. Áno. A máme tu, že koľko rokov má Dáška a navštevuje veľa žien jej salón? Ďakujem. Mám 36 rokov. Veľa žien. Čo je to veľa žien? Veľa žien, no nie je to zase, že by som ich nejako odhadzovala od dverí. Ale zase nebolo by od veci. Ale ono je to presne o tom, ako som povedala, že jednak ani naozaj možno veľa žien ani nevie, že ten salón mám. Veľa žien ani nevie, čo ja vlastne robím. Ako som hovorila, že ja sa snažím aj na svojich profiloch, či už je to na Instagrame alebo na Facebooku, priblížiť, čo ponúkam, mám vypísané, ktoré masáže, čo konkrétne predstavujú tie dané masáže, som kontraindikácie k tomu, ceník, všetko mám. Všetko mám tam zverejnené, lebo ja keď som si robila ten profil, tak ja som presne chcela, aby ten profil vyzeral tak, ako keby som bola ja ten zákazník. A to je najkrajšie. Že čo mňa zaujíma. Keď ja niekoho hľadám, alebo niečo, či je to služba, alebo lekár, alebo niečo, tak vždy hľadám proste nejaké základné veci a tie tam musia byť. Lebo ako nám tam niečo chýba, tak potom už ma to tak odráža. Už ťa to nebaví, No, lebo potom hľadaš a odpovieš, presne, poznáme to. Ako tak, dlho trvá jedna tvárová masáž? Závisí ktorá. Čo tam mám napríklad, ako je kozmetická lymfodrenáž tváre, indická antistresová masáž hlavy, bankovanie tváre, to sú také 45-minútové procedúry. Potom tam mám aj klasickú kozmetickú masáž, to je tých 20 až 25 minút. No a potom tam je face contouring, to je tá zdravotná masáž, čo som hovorila. A tá trvá, keď príde ku mne klientka prvýkrát, tak robíme aj diagnostiku tváre. A teda vtedy to trvá diagnostika plus tá masáž 2 hodiny. A potom ďalšie 2 hodiny. Áno. Ruky, 2 hodiny. Hodina a pol je masáž a teda pol hodinu venujeme tej diagnostike tváre. Takže tvoje ruky dostávajú riadne zabrať. Či vieš si to tak rozvrhnúť? Vieš čo, akože nie je to zase, lebo ty masíruješ tvár, to nie je ako telo. Že celé telo a sila. Presne, lebo akože takto. Pri tých masážach, ktoré som spomínala predtým, to sú všetko povrchové relaxačné masáže. A teda sú také veľmi jemné, príjemné, oddychové. Zaspia mi aj na face contouringu a tam už teda pracujem s tým svalom, že už chytím ten sval a vraciam mu jeho anatomickú dĺžku, naťahujem ho a teda pracujem s ním, že niekde to môže byť citlivé. Keď príde žena prvýkrát, tak vtedy áno. Môže sa stať, že bude jej to nepríjemné, že vidím, že keď chytím napríklad tu na taký sval sa volá, že veľký jarmový sval, tak ten je
chytiť a chytím a proste ho naťahnem, môže ti to byť nepríjemné. Mhm. Nestalo sa mi ešte naozaj, že by mi niekto povedal, že je to veľmi bolestivé, že sa to nedá vydržať. To nie. To sa Ale ešte vieš, to nestalo. je aj tým, že ide k tebe prvýkrát, nevie do čoho ide, takže Jasné. zoznamujete sa, tam je Áno. strašne veľa toho, tých faktorov, Áno, to je úplne žnomané. Či je toto aj pre mužov? samozrejme. Toto som ináč chcela povedať, lebo muži by som povedala tak, že oni si také berú, že ale to je také ženské, ale to je také pre ženy a možno a na čo, však mne stačí klasická masáž, veď idem raz za doma mesiac. nevejú a idem. Nie, ale oni idú tak, že na celotelovú masáž, hej, že takéto niečo, že pre nich také možno Niečo, že také, že možno nevyhľadávaš. neviem, že je to také, že pre muža, Že to sa také- boja, že to je ženské? Nie, Možno. možno, neviem, ale boli už aj páni. Boli už aj páni u mňa naozaj, ktorí len potrebovali proste zrelaxovať, vypnúť úplne na chvíľu, lebo ja vždy poviem, že keď prídu tí zákazníci, takže poviem, hrá mi takáto veľmi príjemná hudba, ako nám hrá Ale teraz tu, počujete neviem, našu či ju teda hudbu, počujete, ale je to taká veľmi príjemná relaxačná hudba. A vždy poviem, pokiaľ sa dá, proste snažte sa normálne úplne vypnúť, nič neriešte, my sa nerozprávame počas masáže, je tam ticho, Úplne ticho. kľud, áno. Ale Jasné. keď sa chce rozprávať, tak nemáš problém, či? Ako ja sa porozprávam, ale Musíš vycítiť z tej zákazničky. myslím, že veď môžeš prehodiť pár slov, lebo napríklad pri tejto indickej, tam sa začína v sede. No to je trapezovo sa Áno, hore, toto poznám. a teda tam prehodíme pár slov. Jasné, pokiaľ prídu takí, že je to niekto známy, tak jasne porozprávame sa, ale tam už vidím potom, keď ide na lehátko, že už prechádzame na tú tvár, tak tam už vidím, že ten človek už je ticho a proste už chce relaxovať. Áno, Takže, svoj čas. ale nerozprávame sa. Nie, nerozprávame sa. Málo kedy, je to fakt také, že len pár viet prehodíš. Hudbu ako používaš najradšej pri tomto? Čisto relaxačná. Čisto relaxačná, zvuky prírody, proste potôčik, vtáčiky spievajú. Taká úplne fakt, že Áno. taká, že ľahneš si, zavrieš oči a predstavíš si, ja neviem, že si možno niekde na lúke, alebo niečo proste. Fakt, Už, že ja neviem, relax. už každý čo si kto predstavuje, ale teda... Dúfam, že samé príjemné veci, áno. hej? Takže je to čisto fakt na to, aby ten človek úplne vypol. Vypol. Úplne vypol. No. Ja musím ísť k tebe. No. Ty ale mňa vypne aj na celý deň, lebo Tak nezobudíš. mi tam budeš ležať. Celý deň. No. Uvidíš, že sa ti trochu venková Áno. rezervovala, vieš, Áno, to už na nikto celý nikto. deň. Nie sa mi rezervovala. Je. Dáška moja aj zlaté ručičky. Áno. Ľubka. Áno, to je Ľubka moja milovaná, áno. To je Je, moja to kolegyňa super. ináč. Ona tiež robí, ona robí zase trošku iný typ masáže. A teda v Tepliciach, takže jej spravím pekne takto reklamu. Áno, treba. Tepličania Ja som za. a podobne naozaj k Ľubke. My sme ináč spolu si robili kozmetický kurz a navzájom sme sa masírovali, takže my Milujem. sme si prvé prešli tými našimi masérskými Ja mám tu, schopnosťami. ja mám pravdu poviem, ja som si robila kurz na tú indickú. Áno. Maximálne viem z nej 5 minút, nie to 45 minút. Aj to tak, že dobre. Tak ono A každý vieš, musí- ako som to skúšala? Lebo tam vlastne ide o tie vlasy a potom Áno. na konci aj ťaháš tie korienky. Áno. Na plešatom kamarátovi som to skúšala. Akože ono, ináč páni, Ozaj. kľudne môžete prísť, aj keď ste plešatí, že naozaj na tej hlave nič nemáte, lebo v podstate tie ťahy, tak opakuješ možno iné ťahy, hej, ktoré tam sú. Jasné, keď nemám za čo potiahnuť, tak asi nemám to ako urobiť, ten ťah, ale nebojte sa, akože vždycky 45 minút si zaplatíte, tak 45 minút to Stojí je, za hej, to. to nie je tak, že prídete a teraz poviem si, že on tu nemá vlasy, tak preskočíme 3 ťahy. Fázu. Áno. Hej. Nie, naozaj sa to snažím tak, aby vždy každý to, čo si ten zákazník zaplatí, aby mal. Lebo vždy sa pozerám tak, ako keby som to ja, Tými ako očami keby som bola zákazníka. ja ten zákazník a keď niekde prídem a za tú službu si zaplatím, tak takto si to predstavujem a takto isto to aplikujem u mňa Mega. s tými Mega. zákazníkmi. Takže Ja sa tu pozerám, lebo ja som mojim deťom dneska kázala, že zoberte si teda, máte mobily povolené
a budete vzadu v salone. Celý čas to Samko na nás dohliada. A tak, Samuš, čo? Chceš ísť zase ku mne na chvíľu? Čo? No poď, ty si kontaktný. Chceš? Ale nie, že sa padneš tej stoličky, dávaj pozor. Poznám to. A chcem sa spýtať, ako tvoje rozhodnutie robiť takúto prácu prijalo okolie, rodina? Cítiš podporu, alebo cítiš niekedy, že nebudú na nejakých vzdušných oných, vieš, alebo proste ako to vnímajú? Myslím si, že úplne v pohode. Hej. Ako podporili, to je jasné a pomôžu, pomôžu, hej, že proste povedia. Poznám tiež. A tak, takže úplne fajn. A deti, ako vnímajú tvoju robotu? Deti, vieš čo? Pýtajú sa? No pýtajú, vieš, keď prídu za mnou do salóna, tak vždycky už si tam ľahnú na to lehátko a že teda, či ja ich pomasírujem, lebo niektoré z tých masáží sú vhodné aj pre deti. Najmä keď poviem príklad, je to obdobie, že tie deti sú také chorľavejšie, že majú obchaté dutiny častokrát, tak sa dá pekne premasírovať ten nožtík a tak. Ale čo sa týka už face contouringu, tak to je masáž od 18 rokov. A keď ti napíšu nejaké mamičky 15-roční, že nejakú masáž uvoľňujúcu pre dcery? Tak akože, no že áno, tí mladí sú takí, relaxační, áno. Vieš čo, ale paradoxne, dobrá otázka, čo sa veku týka, lebo boli u mňa aj že mladé dievčatá, ale ja mám pocit, že pre ne to nie je niečo, no oni to neviem, možno nevedia až tak oceniť, alebo možno to nie je pre nich nejako zaujímavé. Skôr je to zaujímavé a teda chodia na masáže zrelé žienky, proste už také tie dospelé, ktoré už, a hlavne, ktoré nechcú ísť na nejaké invazívne zákroky. Mala som aj ženy, ktoré prišli a mali invazívne zákroky, ale teda neboli spokojné, chceli ísť vyskúšať touto cestou. Čo sa týka invazívnych zákrokov, je to silná kontraindikácia pre tieto moje masáže, pretože, dobre, dá sa to odkombinovať, kebyže máte, ja neviem, máte nejaký botox, kyselinu, kolagénové nite, ale musí to byť aspoň tie 3 mesiace by to malo byť od toho zákroku. Nie kombinovať, prosím vás pekne, nie kombinovať buď jedno alebo druhé, lebo naozaj aj ten invazívny zákrok, keď naň idete, tak aj ten kolagén, kolagénové nite alebo botox potrebuje čas, všetko potrebuje čas na to, aby sa usadil, aby teda nejak vypol, povypínal všetko to, čo má a nedá sa to hneď. Vieš, niekto chce a čaká, že príde na druhý deň a neviem, budem proste nie si chirurg. Ako sa povie, nie sme chirurgovia. Nerobím ani s inulami, nerobím s ničím, takže nemusím sa báť. A takto by som to asi povedala, že naozaj nie sú to fakt toto neinvazívne zákroky, alebo teda neinvazívne masáže, alebo aj toto HIFU. To je proste fakt čisto, že pracujeme s tým, čo tá pokožka dokáže. Nám ponúka, tá tvárička a ideme postupne. Treba pri tom samozrejme nejakú postupnosť, vytrvalosť, konzistentnosť. Nejde všetko tak, že prídem raz a potom pol roka neprídem a dožadujem sa, že teda ja som bola raz u vás na masáži a prečo nevyzerám o 5 rokov mladšie. Proste... Toto mám to isté, pravidelnosť. Pravidelnosť, akokrát tým mojim ženám neviem vysvetliť, alebo respektíve viem vysvetliť, len ja neviem, či to, poviem to tak sprosto, či to pochopia, hej, že fakt tieto naše služby sú zamerané na pravidelnosti. To bez toho asi vlak nám nejde. Ak sú fakt, že výsledky a raz sa odhodlajú ku nám prísť, tak si proste my tak v duchu obidve, hej, alebo respektíve za všetky si myslím, že kozmetičky, či kaderničky, či koho, to je jedno, čo robíme v službách, želáme, aby tie ženy chodili fakt iba s vážnym záujmom. Lebo iba potom to má zmysel. Môže prísť hocikto, či príde raz, alebo tak, to je úplne jedno, je to na každom.
ale nemôže ten človek čakať, Čakať ako som hneď. povedala, že po jednom Áno, raze áno. a bude vidieť proste tam tie zmeny. Mám žienky, ktoré naozaj chodia, že pravidelne. Hej. Takže a je to aj cítiť, keď tá klientka mi príde a chodí ku mne, Áno. tak proste, keď jej robíš to Cítiš tiesko, aj na tvári. cítiš jasne Aha. tie svaly, lebo oni vedia, že proste ty sa im venuješ Áno. tú hodinu a pol. To máš a ako proste- cvičenie. Áno, Keď jasne. rastie ho Keď naučíš, prídete do fitka a zacvičíte si raz, tak No, nebudete mať jasné. asi pevný zadok a Maximálne six-pack na svalovicu. bruchu. Maximálne svalovicu. Čiže aj toto, no. Toto vyžaduje tiež proste takú... Svaly ako svaly. Proste No treba sa o ne jasné, starať. jasné. No a na tej tvári, ako funguje nám gravitácia, vek Áno. a teda životný štýl, držanie tela, všetko to má vplyv na to, ako tá Áno. tvár vyzerá. Mne to bohok, mne tu stále svieti dvojka. Áno, že nás dvaja pozerajú. Dúfam, že ste viacerí. Asi. Ja verím, že... Samko, koľko nás reálne je? Ja tam nevidím. Ani ja tam nevidím. Hľadáme stále obsah. Ubea. 9. No, to je pekné číslo, super. Ja, keby som mala okuliare, takisto nedovidím do diaľky. To je... Tak už vek, nepustíš. Áno. No, ešte by som sa ťa chcela opýtať, že mala si nejakú, že extra takú peknú nejakú skúsenosť, na ktorú spomínaš v robote, že si povedala, že že vieš, že prišla nejaká zákazníčka a ti fest spravila deň, alebo niečo také milé, že ťa prekvapilo. Vieš čo, ja v podstate, akože ja mám naozaj dobré klientky, že tam nie je to tak, že by mi nespravili deň alebo čo. Našťastie fakt, že klepem si, ale naozaj mám dobré klientky, takže ja som spokojná naozaj. To je krásne, to je super. A to nás robí vždy šťastnými. To, keď vy ste zlaté, milé a hlavne dochvíľné, lebo v našej robote je tá dochvíľnosť dosť dôležitá. Hlavne keď to nadväzuje na seba, hej, No, tie masáže, že potom aj sa musíš pripraviť na tú ďalšiu. Takže, aby potom, lebo vždy aj tie prestoje si nechávam tak, aby tie klientky nečakali, že dlho, alebo čo, ale môže sa stať, niektorá príde skôr, takže to tak musím nejak dopasovať, aby teda nečakala, alebo aby neprišla tak, že ešte tam mám tú klientku, vieš, aby to nebolo nepríjemné. Aby to nebolo nepríjemné. Tej, ktorá tam je. No a ešte sme tu mali otázku, že kde sa nachádzaš? To sme ozaj nepovedali. Nachádzam sa v meste pri budove Slovanu. Budova sa volá Casabanca a na prízemí aj sú barbery a ešte je tam taký obchod s darčekovými predmetmi a ja som hneď vedľa. Takže v podstate je to prízemie. Budova Casabanca a ulica Andreja Kmeťa 15. Áno. A tu sme dostali krásny komentár. Priťahujeme si také klientky, aký sme v skutočnosti vo vnútri. No, tak toto je... Tak toto je super. To je krásne. No, sa mi páči ako slogán, že áno. taká mantra. Áno. Priťahujem si klientky také, ako som. Áno. Jej, Bože. No čo, už opadol trochu ten stres? Myslím si, že áno. Odporúčaš aj iným, takto sa tu so mnou Určite. Čo je za slovo? Poďte sa sadnúť. Áno, všetci, odprezentujte sa. Sešlosť. Čo chcete. Takto, ja som strašne rada, a ešte nekončíme, dúfam, pre Boha, to ako som ukončovala. Ale ja s tým, že ja mám svoje ADHD, takže ja skačem z jedného do druhého, ale to sa na mňa zvyknete ľudia, to je úplne v pohode. To sa dá zvyknúť, dúfam. Čo som to chcela? Ešte som sa opýtať, že časová doba, ako robíš? Na objednávky? Na objednávku. Na objednávku robím. Áno. Nemám to Som tak, presláva hudbára, DJ Hraj. Nemám to tak, že by som, že tam som a keď aj nemám klientov, že tam proste som a sedím. Lebo už sa mi stalo aj toto, že mi niekto volal, že chcela som dáčkovú poukážku, čo? Áno. A vy tu nie ste. Ja vždy poviem, že robím na objednávku. Nie je problém mi napísať, ja sa naozaj snažím odpisovať, že fakt rýchlo, asi by som povedala. Ja som stále na mobile. Takže
reagujem, telefón dvíham, takže není problém, mám tam rezervačný systém Rezervio. Áno. Ten je ináč veľmi úplne, že A jednoduchý funguje? fakt. No jasné. Objednávajú sa Musím si to. to... Ja som chcela to Bookio, aj som skúsila Bookio, aj som skúsila to druhé. Bookme, či Bookme, čo ja viem. Ja mám toto Mne stále cez Rezervio. Messenger, najviac sa mi cez Messenger, no. Akože cez Facebook. Takže Ale už ich mám asi tak najnaučený. Ako každému vyhovuje. Niekto SMS-ku napíše, niekto na Facebooku, to asi ani nie, skôr Instagram, SMS-ka, alebo volajú, alebo Rezervio. A Rezervio najmä využívajú ženy, ktoré pracujú na smenu. Aha. Vieš, že sestričky v nemocnici, alebo že to tak lebo oni sa vedia pozrieť tie dátumy, kedy im to vyhovuje časy a objednajú sa. Ako si mala, akože je to nejako vekovo, že... Že najmladšiu? Najmladšiu? Najmladšiu asi, ja neviem, koľko mohla mať, 20, 23, mám pocit. Dám ti saby, dohodím. No. Tak sa mi zdá, Hej. že tak to bola, že najmladšia. Nebol nikto taký, že by vyloženie mladúčka nejaká. Alebo... Najstaršiu sa nejdem pýtať, lebo to sa nepatrí. Najstaršiu? To sa nepatrí proste. Ale toto ma zaujímalo, že najmladšia, že aká bola, vieš, že... Takže je to kľudne, že také zhrnutie, že je to aj pre mladé, ale iba jedna určitá masáž. Nie jedna, Doprovodom tam sú viacej, ale tie akože že... je relaxačné, jasné, že keď nie je pomôcť tá osoba, tak lebo vypisujú zákaznícke karty, zákazničky a teda musela by tam byť tá mama. No jasné, to samozrejme, áno, že je vykonávaná tá masáž. A takisto v týchto zákazníckych kartách uvádzajú mi tie klientky rôzne ochorenia, ktoré majú. Tam tých ochorení je veľa, ale nie všetky sú nejaké kontraindikácie hlavnými a teda absolútnymi kontraindikáciami. A tehotné môžu? Tehotné prvý trimester nie. Antibiotika nie, vírusové ochorenia a takéto onkologické nádorové ochorenia nie. Pokiaľ teda to nie je liečené, hej? Nie je to podchytené, tak nie. Dostávame smajlíky. Ďakujeme, Martinka. Aj Martinka ide ku mne, ale to potom, to inokedy vám predstavím Martinku, teraz nejdeme miešať, ale bude to veľmi zaujímavé. Tiež tá téma bude silná. No, ak máte nejaké na nás otázky, kľudne nám to píšte, nehambíte sa, my nevyzieme. Takže, bože, no rozmýšľam, že čo ešte by sme také, že čo ľudí by mohlo zaujať. Rozmýšľam, v podstate ja som to asi tak veľmi rýchlosti zhrnula. Ale veľmi pekne, lebo normálne ja čo väčšinou, že mám slova a otázky furt nejaké, tak normálne som taká, že čo sa ťa ešte spýtam. Povedali sme aj, že teda páni môžu chodiť, povedali sme vekovú hranicu. K tomu napríklad HIFU ošetreniu, prístrojovému. Povedz, vysvetli, čo to je. Skôr, takže pracujem na základe ultrazvukových vln. Speruje pokožku, vyhľadzuje vrásky, rozbíja tukové tkanivo. Bradu? Áno. No, všetko proste. Tvár, čelo, očné okolie, podbradok, krk, dekolt, paže, kuchárky, brúško, boky, stehna, zadok, lítka. Celé telo. V podstate celé telo, áno. Tam už tých kontraindikácií je oveľa viac a tam teda každá klient mi vypisuje dopredu, mu mailom zasielam taký ako formulár a potom ešte súhlas s kozmetickým rukom, áno, ja to pošlem dopredu. Je to taký možno 2-3-stranový a jeden aj druhý, ale je to naozaj, že odklikávanie, nie je to, že teraz pol dňa potom strávi človek. Len treba naozaj uvádzať pravdivé informácie. Akékoľvek zatajenie alebo čo, ak by sa nedá, že niečo stalo. Áno. Pretože naozaj nie je to sranda, môže to spôsobiť nejaké komplikácie, takže a to nechceme. A v podstate tam tento HIFU prístroj je najlepšie tak od tých 30 do 50 rokov. Lebo v podstate, keď mi príde už staršia klientka, ale samozrejme závisí to
je to individuálne, hej, môže prísť žena, ktorá má 60 rokov, 65 a naozaj má tú pleť takú, že niekedy môže konkurovať, poviem príklad, 45-ročnej ženy, 50-ročnej ženy, hej. Takže lenže už keď je tá tvárička príliš ochabnutá, tak tých sedení musí byť viacej. No, takže... A zase sme pri tej pravidelnosti. Pravidelnosť a povedzme si pravdu, nie je to najlacnejšie ošetrenie. Ako sa volá stránka na Instagrame? Face Studio, Face Studio, podtržník, B s tvrdým I, podtržník, Daska. Ja Dašku označím, takže všade si ju dohľadáte. Áno. Takže podľa mňa toto nie je naše posledné. Veľmi ma ešte zaujala jedna masáž. Ja som ju vždy pozerala a to je to, že aj keď sme spolu natáčali tú úvodnú tú vzorku, tak veľa ľudí mi písalo, že prečo sme začínali tým, že Daška mi strká prsty do úst. A presne preto, lebo vás to akože malo zaujať, čo sme radi. Zaujalo, lebo to bol môj nápad. A vysvetli nám, čo to je. Veľa ľudí tomu nechápe, že bukálna masáž, alebo tiež intraorálna masáž. Sa masíruje ten sval ako kebyže znútra. Nie je to pre každého masáž, lebo je to viac menej pre ľudí, ktorí s tým nemajú problém. Používam rukavice, prosím vás, áno. Lebo už sa mi stalo, že sa ma niekto opýtal, že či používam pri tom rukavice. Používam pri tom rukavice, nebojte sa. Hygiena, všetko je, musí byť. Takže masírujú sa tie svaly. Toto je ináč. Bukálna masáž je veľmi dobrá v kombinácii s face contouringom. Pretože face contouring masíruješ akože z vrchu tie svaly, ale ty tie svaly potrebuješ aj znútra, hej, premasírovať, že napríklad presne túto hornú peru, spodok, potom tu na toto nosolabiálnu vrásku, hej, vieme povytláčať a takto všetko potom tu na roh čelustie, žubacký sval, proste vieme to premasírovať, žubacie svaly a teda. Takže je to výborné, naozaj povoľňuje to. Bolí to? Je tam pár ťahov, ktoré bolia, alebo bolia. No, mala som teraz klientku a tá napríklad povedala, že to je úplne príjemné, že je to v poriadku. Ale to máš tak, 100 ľudí, 100 ona. Úplne to sa nedá povedať, že niekoho to... Je aj toto, tieto masáže, musí vám asi vyhovovať aj ten masér. Je to veľmi dôležité, ako sa tam človek cíti, ako mu vyhovuje ten masér. Akým spôsobom sa ho dotýka, či ten jeho dotyk príjemný. Prečo si úplne, že v priamom kontakte s človekom, to už je intimné. To už je intimná zóna, hej. Aj toto napríklad, keby mal niekto problém už akože psychického charakteru, že má problém s tým, že keď niekto prekročí tú intimnú zónu, tak na toto asi nepôjde. Lebo proste vieš, ja sa aj nakloním, že naozaj som tomu klientovi blízko a už pri tej bukálnej, keď tie prsty do úst, tak tam už myslím si, že je intimná zóna absolútne. Intim, čo už len sviečka a hudba. Áno, presne. Takže... Máme tu ďalšiu otázku, že cardio masáž? Kobido. Bože. Nie, kobido nerobím. Nerobím kobido masáž. Aká? Kobido masáž je... Kobido masáž. Nechcem ju nejakým spôsobom dehonestovať, alebo ako by som to povedala. To je také, že proste nejaké pomôčky. Áno. To je to, čo to je Japonky? Čo vidím, takže až také až moc? Neviem, či to Japonky zrovna robia, ale je to teraz také veľmi populárne, táto kobido masáž, ale ja ju nerobím. Takže ty robíš. Zopakujme si. Klasickú kozmetickú masáž. Potom robím kozmetickú lymfodrenáž tváre. Kozmetickú lymfodrenáž volá sa, že Express, je to také, že 20 minút. Že prídeš, vieš čo, mám proste iba fakt, že málo času, ale potrebujem trošku vypnúť. Tak toto je ona. Potom robím indickú antistresovú masáž hlavy, bukálnu masáž, bankovanie tváre, face contouring. Bankovanie tváre. Ako prebieha? Bankovanie tváre je v podstate ako kombinácia dvoch masáží. Pretože my ten sval potrebujeme začať zahriať, musíme ho pripraviť, že sa teda s ním niečo ide robiť. Nefunguje to tak, že prídem bol a vyťahnem banky a
a bankujem. Nie. Tváričku premasírujeme, ona sa trošku preberie, že teda prekrví, niečo sa s ňou ide robiť, klientka akože sa relaxuje a potom, keď spravím túto základnú kozmetickú masáž, používam banky. Tie banky sú malé, fakt sú maličké. Škoda, že som ich nedoniesla, ale naozaj oni sú veľmi maličké, ale však určite ste to aj na internete niekde zachytili alebo videli, že ako zhruba to vyzerá, lebo nikto sa zľakne pre preboha bankovanie, ako bude vyzerať, ale to nie je banka ako na telo. To sú malinké, naozaj maličké banky, ktoré fakt, že akože pekne toto oni prídu. Máš podnet urobiť reelsko na to. Na bankovanie som robila, ja som na všetky svoje masáže som robila nejaké reelska som robila, takže no, na všetky som robila, na všetky, na bukálnu, na face contouring. A na ktorú ti najviac chodia? Najviac mi chodia na face contouring a na indickú. Na indickú. Kozmetická infodráž, to je tak, ale aj bankovanie trošku. Bukálna, to je stále také. Také tabu. Ľudia majú voči tomu možno taký... Sú voči tomu taký možno taký rezervovaný. No, nikto sa mi nebude šparať už vo starom, čo je také. Ale naozaj je to... Má to význam zasa, inak by to nezniklo. No, samozrejme. Toto, takto by som to uzavrela. Máme nejaké otázky? Nemáme, tu sme stále dve. To sa nás nechce. Lebo nás počúvajú, ja si myslím, vieš, to niekedy... Však. Samko, ty čo? Stále. Áno. Čo, môj? Hlavná vec, že zoberiem si telefón, vieš? Áno. Celý čas je tu môj tieňový minister. Dobre, neviem, či má niekto ešte nejaké otázočky. A na moju dvojitú bradu? Na vašu dvojitú bradu je úplne v pohode prísť na face contouring, alebo na bankovanie, alebo na HIFU ošetrenie. Čo si vyberete? Len tam je zase pri, či už to bankovanie alebo face contouring, hej, že tá pravidelnosť HIFU prístroj je neinvazívny, ale pracuje rýchlejšie ako moje ruky. Hej. A ja sa nedostanem tak hlboko do tej vrstvy smas, ako sa dostanem. Dobre, a spýtam sa tak laicky. Ja som guľa, hej? A teraz by som strašne chcela sa zbaviť tohoto podbradku. Funguje to aj tak, že môžem byť guľa a zbavím sa iba tohoto? No tak fungovať to funguje, ale musíš prísť proste viackrát. No to mi je jasné. Ono funguje aj HIFU na je veľmi dobrý. Spýtam sa tak sprosto, že či to má význam pre pribratejších ľudí, že napríklad mne akože toto nevadí. Ale vadí mi fakt, že akože toto. Že význam jasne, že to má. Hej. Ako, vieš, kedy HIFU v podstate nemá význam, ja si myslím, že keď niekto príde a má očakávanie, že príde mi na HIFU, na brucho boky, ako žienky väčšinou chodia, hej, a teraz, ale nechcem ani cvičiť, ja si zaplatím, veď to HIFU to spraví za mňa. Veď to má ono v časti áno, ono vám to pomôže, ale ono to za vás nespraví tú robotu, že ja už teda keď idem, že chcem niečo s tým spraviť, tak teda idem cvičiť, začnem možno nejakou stravou a týmto si dopomôžem. Nejakým pohybom, koľkokrát iba ten pohyb stačí. Jasné, samozrejme. Zasa nikto netvrdí, že musíš cvičiť jak blázen, ale toto fakt, že nemôžeš čakať niečo od toho, keď nič sa keď nič proste nerobíš, hej, to takto nefunguje. Takže ja by som asi. Dá sa, akože všetko. Chcela som sa spýtať, znamienka a tieto veci, veľa žien máš. To sa musí prelepiť, to jasné. Takže tieto veci, lebo vieš, aj to ma napadlo, že koľko majú znamienka. Ja ináč pri HIFU ošetrení robím to, že keď tá klientka si vyberie nejakú ošetrovanú oblasť, tak ju poprosím, aby mi poslala fotku, aby som teda aj vedela, zhodnotila, že ako čo, zhruba pozrela sa na to a potom to konzultujeme. Potom, keď teda sa rozhodne, že na to naozaj chce ísť a môže a nemá nejaké zdravotné komplikácie, ktoré by tomu bránili, tak sa stretneme a vykonáme. A piercingy a takéto veci? Tieto mladé baby majú, vieš? No ono v podstate ty to máš tu, ale to je zóna, ktorá sa neošetruje, vieš? Ani nos sa neošetruje. Na HIFU ošetruješ toto.
že tá kvázi dolná časť To tu tváre, ukážeme. takto, hej, že tá počkaj, takto, táto časť zhruba, hej, a potom toto sa už tu. Lebo ja mám vlastne IFU 360 Smart Max, to je teraz to, by som povedala, že akože to najlepšie z tej rady, veď ono aj tie nižšie, teda tie staršie sú dobré, ale toto je teraz tá novinka, ktorá vyšla, myslím, že pred rokom alebo tak, a ono je obohatené o jednu hlavicu navyše. Radiofrekvenčná hlavica a ona sa používa v podstate presne tam, kde by to HIFU mohlo ublížiť. Tak ale ona akože nejde až tak úplne hlboko, ale pracuje s tým kolagénom, s tým práskami a tak. Ale neurobí takú galibu, ako by dokázalo urobiť HIFU, hej? Že kedysi sa použilo vyloženie, tá hlavica HIFU a tam môže spôsobiť. Ešte ma napadla taká, že tieto relaxačné masáže, keď máš, kedy je najlepšie k tebe ísť? Či na začiatku dňa, alebo ku koncu, alebo aj počas No dňa? tak toto je veľmi individuálne. Veľmi individuálne. Niekto ti príde, že chce prísť ráno pred prácou. Mala som klientku, ktorá prišla po nočnej, že sme sa ráno stretli, prišla po nočnej, alebo príde klientka po dennej, poviem príklad. Takže to je individuálne. Niekto si odbehne, že... Na tú 20-minútovú? No, ale niekto si odbehne, že fakt, že cez obednejšiu prestávku, vieš, že ide na sa nehať. Samka, ty si už vypil ten čaj? Haló, on to spinka. Joj, bože. No a toto je realita, to proste je live vysielanie a ja stále hovorím, má to svoje čaro. Mňa to irituje, že to zvestuješ. Ale to nevidím. Samko, koľko nás je už? Poď pozrieť nám. Poď. To asi ako aj jediná, lebo to Hej, ono to... 10 a furt tam furt nejaké iné. pozerá. To tak si... Pre... 10. 10. Už sa odnosili všetci. Pozri, ja to stále hodím to na YouTube, takže môžu si nás pozrieť na YouTube. Dáške tiež hodím link, môžeš si to prezdieľať, robiť s tým, čo chce. Môžeš to dať do pozadia, ženu budeš masírovať a náš podcast. Áno, tam je všetko. Hej, do úst. Do uší. Možno pokročiť taká doba, že sluchatka v ústach budeme počúvať. Áno. Ale ako dieťa, vieš, čo som robila? Vieš, a ten zvuk No, taký. áno. Môžem zase, moja fantázia ide mimo tému. Či ešte nejaké otázky? Neviem, ešte počkáme chvíľku na nejaké vaše otázky. No a povedz mi do budúcna, čo ešte také? Máš nejaké vízie alebo... No, ešte by som chcela sa priučiť nejakým druhom masáží, ale zatiaľ neprišlo niečo také, čo by ma oslovilo, vieš, že niečo také, že nechcem ponúkať zase to, čo je úplne, že všade a musí to aj pre mňa mať nejaký význam, že musí mi to, vieš, musíš to aj ty robiť nejako stotožnená, no jasné, že nebudem teraz robiť toto, lebo je to v trende. Ako sa tu na pani pýtala, že či robím covidom masáž, to je teraz taký trend, že naozaj babi, čo majú kozmetické salóny, tak začali je toto s týmto covidom. Hej. Dobre, tak ja si myslím, že no čo, haló, dneska nejako všetci spíte, čo bol náročný víkend, či čo? Jaj, bože, no, počkaj, možno, že ja som niečo aj prehliadla. Je to tu. Ale strašne veľa ľudí, vidíš, sa popripájalo, takže to, tam to tak skáče, ako chce, podľa mňa na týchto sieťach. To je... Asi nemám už to dvojka. My dve sme stálice, vieš, my dve tam sme non-stop. No čo? No pozri sa, mladý pán. Čo je, Samko? Pani Samko, ale počúvam ináč, tu fakt máme takú aj tú hudbu, že naozaj... Ideme si porelaxovať nás, to ešte asi nebolo nikde, či čo? Ale aj teba, šakol krásy, že na konci dňa už, keď počúvaš celý deň túto hudbu. Je to akože aj mňa, keď niekedy, že ma
nenasilujem tak úplne, že človek sa tak, vieš, že fakt, že také príjemné úplne, Áno. alebo keď je taký, že podvečer, Áno. tak no, je to taká veľmi, veľmi, veľmi príjemná Atmosféra. atmosféra. Veľmi príjemná atmosféra, no. A mala si niekedy nejakú, že zvláštnu nejakú požiadavku pri masáži? Stalo sa ti niečo? Alebo vždy iba fakt prišli, urobila si masáž a dovidenia? Nemala som. Či nemáš nejakú kuriozitu, že čo by si... Nemám, nie. Že tak to je dobré. Ty máš nejaké kuriózne. Tak s tým, čo robím, vieš, Aha, ako... aj to je už kuriózne samo o sebe, takže... Niečo tu. internety. No, Áno. no niekedy odfotím. No, áno. No. Je to také... Ježka. Áno, tak V ľufte. funguje. Áno. Aj, Bože. No. Nikto sa ma nechce nič opýtať. Asi sú spokojní. Pekne rozprávaš, Dúfam, vysvetľuješ. že sa Vieš, vám o tom to je. tento náš podcast Ja neviem, čo Podcast to asi nazveme. podcast. páčil, že ste sa možno niečo nové dozvedeli, alebo ste si možno niečo utvrdili, alebo ste sa možno aj rozhodli, že prídete, ak budete chcieť. Takže... Ja budem veľmi rada, lebo cieľom vlastne tohoto môjho všetkého, a to poviem vždy na konci, je zviditeľniť nás. Všetci sme na jednej lodi. Aj Lodi. Všetci sme na jednej lodi. Každý nejako začínal, každý to niekde dotiahol, čistokrát padol, alebo proste znova sa nejako zodvihol. Vždy je to o ten náš... Ja si myslím, že my, čo robíme v týchto službách, máme v sebe nejakú tú bojovnosť. Vieš? Ja prídem vyskúšať. Všetko bolo jasné a zreteľne vysvetlené. Vidíš? To je krásne. To je Ďakujem nádherné. veľmi pekne. Áno, Tohto pána by som chcela veľmi pozdraviť, on tak zlate, pekne to píše. Ďakujem. áno. A ja s týmto pánom mám ešte veľké plány. Áno, dobre. Prídu na Slovensko, dúfam, a tu sa posadia so svojou manželkou. Dobre, tak Na budem tento pozerať. gauč, dúfam. Budem pozerať. No a to som chcela tým povedať, že do budúcna. To neznamená, že keď tu je teraz Dáška s masážami, neznamená, že sa mi môže, teraz sa mi nenahlási nikto, kto robí masáže. Či mi tu príde 5 nechtárok, 5 kaderníčiek, každá tú svoju robotu robíme inak. Presne tak. Sme ľudia, každý máme iný prístup, iné vysvetlenia, s inými ľuďmi sa stretávame, čiže vôbec to tak neberte, že ona tam už nejakú masérku mala. Ja už nejdem. A každému vyhovuje Niečo iné. Naozaj. Každému, ako som hovorila, Áno. ten dotyk niekomu to môže vyhovovať, niekomu to nemusí vyhovovať, nájde si niekoho iného, to je ako aj maserov. Presne. Maserov je miliópäť, kozmetičiek, kaderníčov, nechtárok, Presne. pedikérok, proste, ale každý si musí nájsť to svoje, vieš? Áno. Musí A sa musí tak s si tým byť človekom aj- ťuknúť. Ale aj pán človek. No presne. Vieš, že ja to Áno. hovorím, že tí ľudia si musia sadnúť. Tí Ja to zákazníci. poviem. Stala sa nám taká vec, že my sme boli dohodnuté všetko a Dáške začali chodiť nepríjemné správy ohľadom mojej osoby. Ale poviem vám jednu vec. To je váš názor. My už na Dáške je, či dá na niekoho, nedá, alebo to nie je len o Dáške. Ja dúfam, že to nebudete robiť mojim hosťom budúcim. Ja sa stále pýtam, že prečo to nenapísali mojim rodičom, keď boli prví. Vieš, že kde bola tá odvaha štekať. To je... Ľudia, niekedy sa fakt nad sebou zamyslíte. Ani vám by... Ja vždy, vieš čo poviem? Ani im by sa nepáčilo, keby im to robili ich deťom. Vieš, ako sa musia tváriť, napríklad aj moji rodičia. Ja som tam vlastne mamine referovala a ona hneď, bože, ale prestan to robiť. Už sa úplne zľakla, stiahla. Vráva mi tak asi niečo robím, dobre, myslím, tak vždy sú ľudia. Ľudia a ľudia. Vždy. Jasné. A to tak bolo a aj bude. Nevyhovíš každému. Presne. Všetkým. Každý si nájde to, čo chce. Možno Presne. niekoho vôbec tento podcast so mnou nezaujal. No.
Tak, ale aj tak si ho pozrú. Aj tak si pozrie. Možno nie. Možno nie. Možno nie, ja som sa prišla. Áno. Dúfam, že teda sa vám to páčilo. A Ja mám ešte, počkajte. a ja mám. Počkaj, ako sme neboli dohodnuté. Neboli sme dohodnuté. Toto sme naozaj neboli dohodnuté. To prišlo úplne tak, že Počkaj. Rúža, počkaj, Ideš do ďalšieho kola? Nie, toto nie. Tam by som nechcela. Napríklad, to nie. Tak odbalíme si to. Ja nie asi, lebo ja to mám Počkaj, takom. ja to mám dvojmo. No proste, hej? Takže Anetka, krásny deň žien ti prajem. Bolo mi cťou byť u teba dnes a teda prajem ti všetko dobré. Ďakujem. Nech sú zákazníci spokojní, nech sú tvoji hostia spokojní, čo to pri nech si ty spokojná a nech ľudí bavíš stále týmto Ďakujem rozhovormi. Ďakujem. Samko, dobre. Milujem toto. A ja tebe zase želám, ja to si prišla, že ťa neodradilo nič, Nie. že sme sa takto pokecali. Ja dúfam, že týmto mojim krokom som aj tebe nejako pomohla. No. Hlavne o to mi ide. Ďakujem. Nech sa stretávaš vám s takými ľuďmi, ktorí ti dajú lásku a pochopenie a nesúdenie. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Jaj, máme tu Ďakujeme. ešte niečo, počkajte. No teraz sa oni rozpíšu. No. Chápeš? Páčilo, ďakujeme. No, ďakujeme, ste super, babi, nech sa vám darí všetko dobré k MDŽ. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte to rúžičky. My ich nemáme také nalakované ako v telke, vieš? Oni ich dostávajú také... Mám je to celé také... Sleduješ to? Nie. Naozaj to tu Aha. Ja vyzerám ako tehotný, som. Bože, ja som za malé pivo. Málo ma vyrobili. Je, že si chceš dať malé pivo, či čo? Čo príde leto. Počkaj. No dobre, vypíname. Ďakujeme za pozornosť. Prajeme ešte pekný zvyšok večera. Ideme spať. Áno, tak, presne. A možno sa teda No jasné. v salóne. Ja všade budete mať kontakt na Dášku. Prečo mu kúpujete vždy Baška? Neviem. Dáška. Dáška. Kontakt na... Ináč, že strašne rada premanovávam ľudí. Hej? Mhm. Ja som mala kamošku Lauru, mám, že prepáčam. Mám kamošku Lauru a volala som, že Livia. Ale reagovala na to úplne v pohode. Zvykla si. Hlavne, že deti poznám svoje. Áno. Joj. No dobre, ukončujem. Majte sa krásne, píšte básne. Pekný večer ešte. A Pekný vidíme zvyšok sa. MDŽ. Ozaj, oslavte to. No. Pa, pa. Ahojte. Mega žena.